Mimo sortimentu je možné objednať produkty, ktoré sú dvakrát do roka v ponuke, nie kvôli tomu, že by na Slovensku nebol pre ne až taký veľký záujem, ale možno, že ani tie skladové limity nie sú až také veľké. Sklad, ktorý sa nachádza v Martine, proste zásobuje Slovensko tovarom, po ktorom ľudia idú, ktorý je osvedčený, ktorý je taký zabehnutý. Ja osobne, ako som spomínal, mám problém s pleťou, s pnutím, so svrbivou, suchou, miestami je šupinatou pokožkou. Prešiel som dosť drastickou liečbou v tabletkovej forme, čo sa týka akné. Jedol som lieky, ktoré extrémne vysúšali pleť, pokožku, proste celé telo, veľmi to bol veľký problém. A preto som hľadal alternatívy a vždy som fungoval na sprchových geloch rôznych, nemal som problém investovať do drahých vecí, veľakrát som sa nechal zlákať reklamou, veľakrát som podľahol tým krásnym dámam, ženám, všetkým tým reklamám, ktoré v podstate ponúkali nádhernú hebku a jemnú vláčnú pokožku. Fungoval som na všetkých komerčných produktoch, bežne dostupných Nivea, Dove a proste drahšie, lacnejšie veci, kadečo. A stále som sa v tom ako si tak nejak hľadal. Potom došlo obdobie, kedy som si povedal, že poďme späť k tej prírode a k tým veciam, ktoré sú také, že nám stačili kedysi v minulosti, teda mydlá. Takže vychytával som si mydlá, ktoré boli ručne robené, či už nejaké indické, s kozím mliekom, s medom a podobne. Ako fajn, musím povedať, že super v porovnaní s tými nejakými sprchovými gelmi, ale tiež počasie tá pleť ako keby sa stala nejakou takou už imúnou voči tamtej zložke a tá pleť skôr či neskôr začala byť opäť svrbivá a suchá. Takže som hľadal nejaký kompromis, niečo medzi mydlom, niečo s sprchovým gelom, niečo, čo by možno uľahodilo mi aj vôňou, aj konzistenciou, zároveň by to bolo také pre mňa inovatívne. A Just má práve riešenie, to je takáto 300 ml záležitosť, a opäť je to v takej ako mimo sortimentálnej ponuke. To je vlastne sprchovacia pena. Konkrétne táto s plesnivcom alpským, obsahuje ešte aj aloe vera, je veľmi fajn. Pena v tom zmysle, keď si predstavíme penové tužidlo do vlasov, ktorá je na báze vody a alkoholu a veľmi rýchlo prchá, tak toto vôbec nie je ono. Toto je pena, ktorá je skôr ako gel, ktorý používame na holenie pleti, ktorý sa zmení potom na takú krémovú hutnú penu, tak toto je presne ona. Zanecháva pokožku jemnú, vláčnu, hebkú, príjemnú na dotyk, prevoňanú, mäkkú, bez pocitu svrbenia, nejakého pnutia, veľmi komfortná záležitosť a človek si povie, že 300 ml záležitosť, koľko to musí asi vydržať, no verte mi, že veľmi dlho, tak fakt asi tak veľkosť mandarinky max na celé telo, pretože je to krém, ktorý je hutný. Už nie je nutné, ak nie je pleť veľmi extrémne vysúšená, nejakých dodatočných olejovaní, mastení po kúpeli, krémovaní, stačí pena. V štandardnej ponuke má Just vždy slezovú penu, ktorá sa osvedčila, ktorá je rovnako veľká ako táto, toto je skôr limitovaná záležitosť. Ale hovorím, ak je možnosť dvakrát do roka si objednať mimo sortimentálne aj niečo iné, tak treba si to vypozerať, kedy to asi tak je, alebo cez nás predajcov zistiť. A určite plesnivec alpský je veľmi veľká vychytávka a vrelo odporúčam, treba skúsiť.